Keď sa všetky zlé sily v priestore internetu spoja, nadchádza čas pre Kybertopa a jeho priateľov, ktorí ho vždy verne sprevádzajú v bezútešnom boji proti naničhodnej Kativíre a jej zločineckej bande, aby ochránili ohrozený portál fantázie. Dnes obludná pošta. Bože, to je ale hnusné! Úžasné! To si chcel povedať? Pretože tento veľkolepý e-mailový vírus vyradí každý počítač na svete. Áno, áno, konečne! To je pán Myš. Čo sa stalo? Bolo to veľké a nebol na to pekný pohľad. Akýsi zvíjajúci sa odporný... Nechutná vec, tam vidíte to? To je červ. Nikdy sa mu nepodarí dostať cez firewall. Niečo sa tam stále hýbe, vidíte? Dovidenia, maličky. Odovzdaj Katimín odkaz potomstvu. Čo teraz? Stlačte tlačidlá. Rýchlo, poďme. Vysokorýchlostné, širokorozchodné kybersurfy na nešťastie ešte neboli testované. Je najvyšší čas. Veľa šťastia. Trošku šťastia by sa im ozaj zišlo. To je úžasné! Kyberluna, tam je! Strmhlav! Pozri! No! Nikto ma nezastaví! Holomaliar, čo si vymyslel Kybertop? To je prekvapenie. Postaraj sa len o toho malého. Troška to poprehádzujeme. Nie! Áno! Nenávidím červíky! Kto vie, čo si zas vymyslí? Vráti sa späť. Pokračovanie na budúce.